Ahojte. Čaute, vítajte pri ďalšom tréningu. Dnes sa zameriame na vedenie lopty a individuálnu prácu s loptou. Ukážeme si, ako sa vedie lopta v priestore a so zapojením hráčov. Bonnie, utekaj pre svojich tímových parťákov. Opäť vám zdôrazním jednu veľmi podstatnú informáciu. Loptu musíme mať neustále pod kontrolou pri každom jednom tréningu. A dnešný tréning zakončíme opäť mini zápasom. A to čo robíte? Vediete sa! To sa tak nerobí. Poďte, ja vám to ukážem. V tomto dieli našich videotréningov sa zameriame na ďalšie možnosti individuálnej práce s loptou. Loptu budeme viesť rôznymi spôsobmi, využijeme veľký priestor, zapojíme celý tím hráčov. Pri cvičeniach má každý hráč vlastnú loptu. Videotréning ukončíme hrou, ktorá bude tentoraz bez bránok. Úvodnú pohybovú aktiváciu zacielíme na reťazec herných činností, a to vedenie lopty, prihrávanie lopty a obchádzanie súpera. Dĺžka cvičenia bude 10 minút a zapojíme 8 až 12 hráčov. Ihrisko máme vyznačené na rozmer 15 x 15 metrov. Na cvičenie potrebujeme lopty a malé kužele. Podľa počtu hráčov vo vymedzenom priestore vytvoríme kruh, tí, ktorí majú loptu, sú vo vnútri kruhu. Po práci s loptou, ktorú určí tréner, hráči prihrávajú najbližšiemu vonkajšiemu hráčovi a vymenia si s ním miesto. Čím máme viac lopt k dispozícii, tým je cvičenie intenzívnejšie. Toto cvičenie je možné obmieniať. Napríklad hráči s loptou vo vnútri kruhu vykonávajú rôzne individuálne herné činnosti jednotlivca, ako vedenie lopty, rôznymi spôsobmi, potom kľučky, prihrávky, narazenie lopty a tak ďalej. Iným variantom je, že loptu majú len vonkajší hráči, ktorí nahadzujú loptu rukou hráčom vo vnútri kruhu a tí im ju prihrávajú nohou späť. Alebo hráči vo vnútri si po prihrávke od vonkajšieho hráča preberajú loptu a následne mu prihrávajú späť. Cvičenie môžeme realizovať aj hrou 1 na 1 s pasívnym obráncom. To znamená, obránca je jeden z hráčov. Dôraz kladieme na aktívne odskočenie, pýtanie si lopty zvukovým znamením, to znamená, že si zakričím, a na obojnohosť, vedenie lopty oboma nohami. Pri vedení lopty je dôležitý čo najčastejší počet dotykov s loptou. Pre zdatnejších hráčov je tu variant cvičenia, že hráči nechodia len do kruhu, ale menia si rôzne miesta. V tomto cvičení pokračujeme rovnako nastavenými rozmermi ihriska a s 8 až 12 hráčmi. Hráč s loptou ju jednoduchým spôsobom vedie a pri kuželi vykonáva určenú zmenu smeru podľa inštrukcií trénera. Pri cvičení je potrebné vhodne vybrať počet kužeľov a určiť medzi nimi vzdialenosti. Pri väčšom počte hráčov a pre ľahšiu organizáciu idú vždy 2 hráči súčasne. Aj tu máme pripravené viaceré varianty. Napríklad hráči vykonávajú rôzne spôsoby práce s loptou, ako pociťovanie lopty, vedenie lopty, kľúčky. Cvičenie však môže prebiehať aj bez lopty. To znamená, že hráči najprv vykonávajú rôzne prvky atletickej rozcvičky a potom jednoduchým spôsobom vedú loptu. Pri cvičeniach zdôrazňujeme hráčom detaily práce s loptou. Sledujeme ich správne postavenie tela pri vedení lopty. Rovnako dôležitá pre každého futbalistu je obojnohosť, vedenie lopty oboma nohami. Iným variantom je striedanie smeru cvičenia, pravá a ľavá strana. A samozrejme dôraz kladieme na čo najčastejší počet dotykov s loptou. Hra prebieha v 3 označených zónach podľa obrázku. V 2 koncových zónach na okrajoch je jeden hráč z každého družstva a v strednej zóne prebieha hra 2 na 2. Úlohou hráčov v strednej zóne je vyriešiť hernú situáciu 2 na 2 a následne sa vedením lopty dostať do krajných zón, kde si hráči vymenia miesto. Ďalšiu hru obmeníme napríklad tak, že do krajných zón môžu hráči len prihrávať, alebo že hráči v krajných zónach sa nevymieňajú. Variantom, ktorý je určený pre zručnejších hráčov, je taká hra, v ktorej pridáme neutrálneho hráča v strednej zóne. V hre sa zameriavame na aktívne odskočenie od súpera a pýtanie si lopty pohybom. Hráči musia čo najlepšie využiť vlastnú kreativitu v hre 2 na 2. Veríme, že si hru pri tomto minizápase do sítosti užijú.
Aj vedenie lopty musí byť vykonávané technicky správne. Dôležitá vec je, aby hráč si neustále kontroloval loptu, aby bol pripravený na kľučku, prihrávku alebo poriadnu strelu, nech tam dá gól. A vy, mali futbalisti, trénujte stále, pretože stále je čo zlepšovať. A ak ste na niečo zabudli, nájdete to na webe McDonald's Cupu v kategórii videotréningy. Majte sa pekne, čaute!